Čaute ľudia, chcel by som vám ukázať tréningový tip, konkrétne na tréning chrbta, príťahy, predklone. Ľudí cvičiť tieto príťahy a cvičili ich zle, preto by som vám chcel ukázať, ako by sa správne mali cvičiť. Väčšina ľudí to robí pod matom, cca tak na šírku ramien, hej, to majú. No a teraz uvidíte, aký majú rozsah pohybu, ako to celé vyzerá. Takýmto spôsobom nie je využitý celkový rozsah pohybu a vlastne to ti nezaručuje to vlastne správne napumpovanie a vlastne cvičíš, ale necvičíš to na 100%. Čiže nejak takto by to malo vyzerať. Nebudeš to cvičiť pod matom a budeš to cvičiť nad matom. Čiže chytíš nejak tak. Dáš to cca na šírku ramien, trošku širšie a pôjdeš poriadny rozsah pohybu, že by ten chrbát fakt si precítil a natiahol. Čiže odporúčam ti to cvičiť s opaskom. V hornej fáze pohybu môžeš trochu zastať a vlastne podržať to, lepšie to precítiš. Skúsi to, uvidíš, že to je veľa účinnejšie. Keď sa ti video páčilo, zdieľaj, lajkuj, podpor to. Vidíme sa pri ďalšom tréningovom tipe. Čau.